Takže čaute ľudia u nového videa a toto je video, som urobil short, že jakú hru mám točiť. Tak prvýkrát natáčam hru Rivals a niektorí mi tam písali aj svoje účty, ale to som ich ešte nedal. Ale po videu, keď ho dotočím, tak si ich pridám, jak ich nájdem možno, uvidím. Takže to je všetko a som tu aj s mojím kamošom, tuto vedľa mňa a my si s ním ideme zahrať hru nejakú a takže môžeme sa vedľa seba. Takže jakú hru vybereme my? Jakú hru? Arenu. Arenu dáme. Yes, aj on dal arenu. Tak, arenu. Takže, arena je dobrá. Kde je? Kde? Už asi išiel. Kde? Kde? Počkaj, pozrieme sa. Ja neviem, kde je. Zdali sme ho! Takže dali sme ho. Mám jeden win. Vyhrávam. Takže, jakú spraci dáme? Druhú. Asi hodíme tam granát. Není tam. Takže zase to obí. Tu je. Dal ma. Nevadí. Je to remíza. Ale kam teda pôjde? Počkaj, zase mi tak. Takže. Hodíme mu tam granát zase. Čo som spravil? Tam no, tak to už má. Ja to hrám prvýkrát, no raz som to už hral, ale nie som to v tom až tak dobrý. Počkaj. No. Okolo. Tu je. To je ako možné 3-1. Dáme ešte jednu hru proti nemu. Takže ideme rukami. Ideme holými rukami. Ježiš, nie, tak rukami holými. Ideme. Dopredu. Kde? Nie, ja si ho nevšímam, ja sa furt nedívam za seba. Jej. No. Tak, ideme. Ja teraz to... Ježiš, čo som spravil? Poďme. Aby ma neugoval. Kde? Yes! Dali sme ho! Musíme mu ešte dať raz, aby sme ho dohrali. Takže ideme na to. Kde? Kde toľko? Porazíme ho, že? On tu je. Do prdele! Preč! Rýchlo!
úplne za mňou určí. Prosím, nech. Áno. Takže prehral som, že? Áno, on je winner. Takže gratulujeme. Ešte jednu hru. Kde? Haló? Ja neviem kde. Haló? Tu si. Poď ešte jednu. Tak, tam ešte jednu. Ja mám také one. Dáme si moju dok. Ne, teraz nejako. Renu vybrali, lebo tu sme mali aj predtým. Ale na budúce určite dá dox. Ideme takto. Nezastíjaj! Ja som strašne v tom nubák. Asi ho pozvem do videa a ma to bude radšej učiť, lebo tak toto je teda Ne, tak toto ja mám všetko prehraté. Jaj, tak to bude teda. Takže rýchlo, kde? Musíme ho dať. Kde je? Takže tak. Ježiš. Mária. Musíme ho aspoň raz poraziť. Aspoň jeden kúbak. Ja som v tom asi nubak fakt. Ježiš, ja neviem ani kde je. Ja som ho dal to, čo bolo. Jemu sa to laglo asi. Takže ideme. 3, 2, 1, poď. Ideme granát. Ježiš! Ja som myslel, že tam je. Kde? Dali sme ho! Možno dorovnáme. Zas sme ho dali. Takže hodíme mu zas granát. Kvalita. Ne! No! Ja neviem kde. Kde? Kde je? Kde je? Aj mne to buga. Rukami vlastnými urvem. To nejde. To nejde. Haló?
No, to je všetko z tohto videa. No. To je všetko z tohto videa. Toto bolo celé video a bude aj ďalšie z Rivalsu. Kto si mi tam aj napísal do komentárov, že 99 nocí to tiež natočím. Ale tak až po tak nejak za mesiac, možno aj skôršie, ale teraz budem točiť Rivals. Že to je všetko a Dajo a jak si tu nový a to je všetko, takže čau.